96 vozidela, 96 posádok. Musím povedať najsúkromnejšiu komunikáciu na svete. Má dve verzie, slovenská verzia má zaujímavý názov Červený mravec, anglická verzia. So 108-čkou Marek Králik a Milan Králik. Dúfam, že to odhadujem správne, ten prvý menovaný syn a ten druhý menovaný otec. Je to tak, takže môj odhad bol správny. Škoda Felícia a poháre za prvé miesto v hodnotení tej najnižšej kubatúry v rámci slovenského roli pohára, teda do 1400 kubických centimetrov. Prečo takéto poradie, že otec kopilot a syn za volantom? Asi mám ešte viac jeho odvahy, tým, že som mladší. Aha, čiže risk je viacej domenou mladšej generácie, či? Otec kýve hlavou, áno, tak je. Ja vám gratulujem, pretože toto umiestnenie určite je prísľubom do budúcnosti a verím, že to neopustíte, že v tom budete pokračovať. Všetko dobré, otec a syn Králikovci, teda konkrétne Milan a Marek, keď vám v tom istom poradí povedať aj prvé miesto v triede Rally Pohár 1, teda v kubatúre do 1400 kubických centimetrov.